Vítajte v dnešnom dieli nákupných maniačiek, kde vám predstavím svoj bohatý šatník a potom si spolu niečo nakúpime. Na konci videa vám predstavím svoj výsledný outfit. Môj šatník spočíva z viacerých kolekcií. Mám rada farby, takže sú tam rôzne farby, sú tam však aj rôzne štýly, rôzne vzory. Toto sú také nadčasové jednofarebné sukno gate. Sú praktické, keďže obsahujú aj gate, ale sú aj ženské, takže zvýrazňujú moju ženskosť. Ďalšia moja kolekcia je zvieratkovský vzor. Mám tu rôzne zvieratka, morské, lesné, exotické, vtáčiky, nediskriminujem. Ďalšia kolekcia je tiež taká naturálna. Tu mám vzory ovocné. A potom samozrejme nemôžu chýbať kvetinové. Teraz mi Palo naval peniaze, čo si zarobil, nech si idem kúpiť výsledný outfit. A túto už ho mám nakúpený, zvolila som taký jednoduchý štýl, dala som si gate bez doplnkov, ja doplnky moc nemusím. Je to ružová farba moja obľúbená, je to taký veselý outfit, sú tam jednorožce. Tento outfit stal samozrejme len 3 €, ale chcela som sa chvíľku tváriť, že som zámožná. Dajte mi vedieť do komentárov, čo si o mojom outfite myslíte.